Vítajte pri sobotnom povolebnom špeciáli Dobrého rána. Moje meno je Zuzana kovačič hanzalová a aj dnes, ako každú sobotu, je tu so mnou zástupca, šéf-redaktorky Deníka Sme, Jakub Filo. Ahoj. Ahoj Zuzka. Najaktívnejší minister je zatiaľ minister vnútra Matúšu eštok, ktorý začal robiť čistky aj marketingové policajné manévre, ale rozhorel sa aj spor v súdnej rade. Nová vláda teda začala, ako sa predpokladalo, robiť čistky najmä v právnom štáte. Ale budeme dnes hovoriť aj o Lubošovi Blahovi a Andreovi Dankovi. Tak poďme, začíname. To by sa hodila tá internacionála, keď si spomenula toho to bolo tak začnime tým Andreom Dankom. To ma tak prekvapilo, že on dal teda rozhovor hospodárskym novinám. Kde, kde sa opustil. Kde týždeň po vzniku vlády povedal, že on si myslí, že sa rozpadne. No bodaj by mal pravdu, nie? Keď to tak poviem. Ale nespomíme si na to, že Andrej Danko vo svojom prejavovaní má tiež takú tú zvláštnu sinusoidu takých tých aktívnejších a, a výraznejších a takých ako bláznivých vyjadrení a potom takých tých období stiahnutia a úpadku. Nebudem to nejak inak hodnotiť, verím, že ten opis stačí ľuďom. A teraz podľa mňa má takú tú, tú bláznivú, bláznivý čas, kedy proste hovorí, že veď ja idem kandidovať do Europarlamentu, my nevydržíme a podobne. A on bol takýmto opušťaním známy aj v minulosti, takže Uh, ja by som Však pamätáš, tomu... ako vypovedal nečakanie koaličnú zmluvu no, to... pol roka po voľbách, tuším? Hej, presne, presne toto na mysli. Nikto tomu nerozumel vtedy? A ním hlavne, treba, ním hlavne zmieta ego. Hej, že ak si u ňo všimneš, tak on je taký, že on potrebuje takéto čičíkanie a takéto chválenie a takéto, taký ten pocit uznania. A keď ho nemá, tak začína robiť takéto psie kusy. A teraz to prišlo veľmi rýchlo. To inak vidno, vieš prečo, lebo Tomáš Taraba na každej tlačovke hovorí, že predseda Andrej Danko, tamto, hento, tamto. Takže tento načítal celkom dobre, myslím, Tomáš Taraba. Ja oni vedia ako na ňo. Takže v zásade by som tomu neprikladal až taký význam, ale určite vzdupnili kontrolky, ale nesol som povedať, že, že vlasy, ale kontrolky Robertovi Ficovi, ktorý si opäť uvedomil, že s, s Andrejom Dankom, s Andrejom Ankom, s Andrejom Dankom ho čaká, čaká raz za čas taký, taká neočakávaná Potíž. A tak už to s ním zažil, tak asi to čakal. No a ty si vieš vysvetliť, prečo on chce kandidovať do Európskeho parlamentu? Lebo ja som nad tým včera rozmýšľala, aj som to predebatovala s jedným našim kolegom a nevedeli sme nájsť ako keby dôvod, že prečo by chcel ísť do Európskeho parlamentu? Že prečo ho to tam nejak koláka? Myslíš, že preto, lebo si myslí, že sa mu to rozpadne? A to si nemyslím, a veď on ukázal ako veľkú schopnosť udržať tú stranu pri živote aj aj mimo parlamentu skôr to je podľa mňa také že on sa cíti taký nedocenený tým, že veľmi chcel funkciu predsedu parlamentu, ktorá by mu dala ten symbolický honor, na ktorom si on strašne zaklada. To je vidieť na tom, že ja som úplne presvedčený, že, že podpis memoranda pod tým obrazom a s tými vlajočkami bol trochu dankov nápad, mm -hmm. aby si on užil ten pátos a vidí, že keď hrá hymna, tak on proste ševelí tými ústami s pohľadom zahladeným niekam do budúcnosti. A, a to sa mu teraz nedostalo v tej novej vládnej zostave. A preto dostal také vnúknutie, že v tom Európarlamente by mohol o, trošku možno zažiť viac honorej, že nedajbo, že vo škole je po funkcii podpredsedu Európarlamentu. Ale pri ňom by som nechal trošku usadnúť ten. ten ten prach tých vyjadrení a, a, budeme to asi rozkúčovať až v čase. No, on teda povedal v tom rozhovore aj to, že mu prekážajú najmä ministri hlasu, napríklad ich návrhy o povinnom očkovaní a postoj k mimovládkam na školách, čiže Dolinková Drucker, DD. No a teda, ja som pozerala špeciál televízie Slovan, kde bola Martina Šimkoviča s Petrom Kotlárom, teda toto duo, jeden je poslanec za SNS a druhá je teda už ministerka kultúry. Oni inak vyriešili túto televíziu, takže už teraz sú tam akože oni stabilní hostia a majú tam nejakého tretieho človeka, ktorý je akože moderátor, ale nie ani v zábere a je celý čas ticho, a oni dvaja debatujú. No a tam toto presne zaznelo. Čiže Andrej Danko to zobral od toho kotlára, ktorý akože sa stiažoval na toto povinné očkovanie. On teda verí na chemtrails, proste neočkoval sa ani Martina Šimkovičova, čiže toto celé ide ako keby trošku od nich. A on tam inak v tej relácii, ja som to teda pozerala, hovorila aj o tom, že on bude presadzovať, aby sa na začiatku každého rokovania parlamentu hrala hymna. Štvor slohová. Áno, a že chcel by štyri slohy. Počujeme, normálne som si vygooglila tie zvyšné slohy, lebo učíš sa len dve, hej. Ty vieš? Máme, máme, máme problém všetci, nie? A ty vieš tie zvyšné dve? Počkejme, to, ja ti to poviem. Ešte jedle rastú na krivánskej strane. Kto, jak Slovák cíti, nech sa šable chytí a medzi nás stane... To je tretia. A štvrtá je, už Slovensko vstáva, putá si strháva, hej, rodina milá, hodina odbyla, žije matka Sláva. Tak on by chcel, aby sa spierali teda štyri slohy hymny a všetky tieto veci, čo tam hovoril Danko, vlastne hovoria títo jeho poslanci, ktorí sú není priamo zo Slovenskej národnej strany ale, v to, so, strany, ale sú v tom e, klube. No tak Drucker a Dolinková, títo budú mať asi trošku komplikované, nie? S týmito antivaxermi a popieračmi faktov. No budú mať, ale uh, ja som si to práve uvedomil, lebo v, včera vláda menovala, teda v, v, nahrávame v piatok, takže vo štvrtok vláda menovala nových štátnych tajomníkov, a toho som si uvedomil, že ministerstvo školstva, ministerstvo zdravotníctva s Drukom a s Dolinkovou budú takými trošku ostrov čekmi odbornosti na, na, tých nižších postoch porovnaní, porovnaní, s inými úradmi. A teda keď ako keby tento neodborný trast SNS, ktorý sa ako porozplížol naprieč, naprieč rôznymi ministerstvami, proste kritizuje práve tieto rezorty, tak tak no oni nás proste ťahajú do stredoveku. To je, to, to, je, to je, proste strašná, strašná tragédia. A to ešte teda dám taký disclaimer a budem strašne tajný, hoci to by sa v no nemalo, nemalo, robiť, ale preverujeme takú jednu informáciu, ktorá možno už v sobotu tu, tu bude vonku a to ešte vám bude zabáva, že koho všetkého chce SNS dotrepať na tie ministerstva. Vidíš, čo ani neviem. asi ste to riešili na porade. Inak, keď už sme pri Zuzane Dolinkovej, sledujem ju na sociálnych sieťach a niekto je veľmi šikovne, dosť masívne robí sociálne siete, takže prišla celkom pripravená. ona inak nerobí toľko tlačovek ako Matúšu, tá k tomu sa ešte dostaneme, ale ako keby od prvého dňa chodí po univerzitných nemocniciach v Bratislave a proste stretáva sa s pediatrami a tak, čiže prišla ako keby celkom pripravená do toho ťažkého rezortu, to tak vyzerá. No, k tomu, čo sa povedala, dve poznám poznámky. Jedna taká tá akože kuloárna fanny poznámka, že, že vraj a prvým personálnym opatrením, teraz trošku nadnesenie to hovorím ministerky Dolinkovej, bolo, že si priniesla na ministerstvo vlastnú fotografku alebo fotografa. To mi nevadí, inak sa Nie, ti len, len je to presne ako, že, v kontexte toho PR, o ktorom si, si spomenula, no, ale teraz oveľa podstatnejšia poznámka vo vzťahu k celej tej vládnej koalícii. Proste oni idú kontinuálnu pokračujúcu kampaň. Hej, že pre nich ako keby tým, že začiatok volebného obdobia nič neznamená a oni naozaj idú proste si zabetonovať tú voličskú podporu. V zásade, veď tak sa má robiť politika, hej, ale to je proste návšteva, Fica s zarikom Tomášom v obciach postihnutých zemetrasením. To je tá, tá propagačná akcia na hraniciach, o ktorej sa, sa budeme ešte rozprávať. A, a oni vlastne týmto ako keby vysielajú do tej verejnosti to to, ako keby PR posolstvo, že my riešime tie vaše problémy, ktoré sme vám slubovali a na pozadí toho v zásade začínajú unášať štát a o tom sa asi tiež ešte budeme rozprávať a robia to veľmi dobre. Hej? že, že je, to, je to vlastne ako tragédiou demokratických politikov a to ako, ja nebudem hodnotiť bývalú vládu, ale ako mnohých iných politikov, že vlastne oni nevedia tú politiku vykonávať cez, cez tú optiku, že tá politika je v zásade do veľkej miery PR vo vzťahu k voličom. Hm. A, a, táto vládna koalícia na to nastúpila proste od prvého momentu a ak tu vydržia v tomto tempe 4 roky a to je veľmi ťažké po mesiaci ako keby predpokladať, tak, tak ako budú si veľmi upevňovať svoju pozíciu. No a ešte keď sa dostaneme teda k tej hlavnej téme, ktorou je jednoznačne tento týždeň minister vnútra Matúšu Tajštok a jeho kroky, tak Luboš Blá si Nahral video ako podpredseda parlamentu, kde v tej svojej kancelárii, lebo každý podpredseda má vlastný, vlastnú kanceláriu, aj vlastný aparát, ako keby sekretársky, asistentský, tak tam zvesil obraz Zuzany Čaputovej, nahradil ho če rom a dal preč európsku vlajku. No. No. Premýšľam nad tým, že kde pramení taká tá túžba neustále provokovať? Ako niekdy som čítal, že je to ako vlastne ako pubertálny chlapec, ktorý má proste stále, stále obdobie vzdoru voči rodičom a väčšina ľudí z toho vyrastie a Blaha z toho nevyrastol. Ale, ale opäť no, vraciam sa k tomu. Proste Blaha vie voči, ku komu komunikuje, akým spôsobom a on len ako ad jedna si z toho sám robí srandu, čo je ako nedôstojné pre funkciu, pre úrad a teda, ale proste je to Blaha. Ale zároveň on, on vlastne ako symbolický veľkej časti ľudí, ktorý ho, ktorá ho zjavne kruškovala, proste naplnil to očakávanie, ako sa vysporiada s tým najväčším problémom, ktorý im v hlavách vytvoril. A to je teda ako keby Zuzana Čaputová, Európska únia. Ako My sa na to môžeme, môžeme vlastne znechutenie pozerať. Minulý týždeň som ti hovoril, že, že som znechutený z toho, ako robí politiku Igor Matovič, ale teda to znechutenie je, je širokospektrálnejšie, lebo teda teda, keď som videl to bláhovo video. Neviem, ako chvíľu som rozmýšľala, neviem, že ako, ako si mala emóciu z toho ale ja som chvíľu že či mám vlastne ako keby z toho v úvodzovkách vrácať, alebo sa mám proste z toho smiať, alebo len krú, krútiť očami. Ja som si to nepozrela, Jakub. Fakt. Mm -mm. Pretože ja som si povedal, že týmto nejdem zahlcovať svoj život. Že všetci o tom napísali, tú informáciu som dostala, nepotrebujem si to pozrieť mm, a, a príde mi to ako také, že na čo? na čo sa budem zrušovať. A s, s podobným princípom som uh, odfolovoval uh, Rytmusa na Instagrame tento týždeň. <laughs> ale teda blaho som si pozrel, lebo, lebo uh, ako, myslím si, že potrebujeme navnímavať aj, uh, aj, aj takéto veci. A, a, a teda úplne ťa chápem, hej, ale... Ty si si to pozrel, proste, chápem. Ja len verím, že existuje nejaká nejaká karma v tomto smere, ktorá proste... proste... Ako, alebo, alebo tie, tie božie mlyny, aby ma nikto neobvinil z toho, že tuto chcem zavádzať iné kultúry, alebo dačo, alebo bacha sme v novej realite, a ktorá to tým ľuďom proste raz len ako keby, že, že ne, nechcem povedať, že vráti, ale ktorá im proste len povie, že no správali ste sa ako bobci. Tak to je že otázka, že či majú ako keby šťastný život. Hmm. Dnes, teraz, táto klika ma no, hodobo, myslím. Je, je veľmi šťastná, by som povedala. Poďme teda na našu dnešnú hlavnú tému, ktorou sú zmeny, čistky, akokoľvek to nazveme, na ministerstve vnútra aj spravodlivosti. Tento týždeň sme zažili niekoľko závažných vecí, a to je teda okrem toho, že čurilovci sa bránia proti tomu ich odvolaniu, alebo teda postaveniu mimo službu, aby som bola presná a podali voči tomu odpor na ministerstve a snažia sa teda nejakým spôsobom právne brániť, tak vláda vymenila troch členov súdnej rady, vybrala si advokáta Martina Bezáka, ktorý zastupuje odsudeného expolicajta Kučerku, ale aj notárku Ľudmilu Desovú, ktorá podľa nadácie zastavme korupciu, robila úkony pre firmy blízke Kaliňakovi a Počiatkovi. No a potom sme tu mali vypočutie pána Zuriana, ktorý má byť novým šéfom inšpekcie na miesto policajta Juhasa. A z toho vypočutia vyplynulo niekoľko zaujímavých momentov. Napríklad, že keď ho stíhali, trestne stíhali, tak sa v tom čase schovával v Bielorusku. Potom odmietol povedať, že či je v intimnom vzťahu s ministerkou hospodárstva Denisou Sakovou. Hoci všetci vieme, že je aj ho myslím. Ja neviem. No Nie? tak myslím, že Pluska ich niekoľkokrát už nafotila na letiska, na dovolenku a podobne. Čiže ja mám takú informáciu, že áno a odmietol na to odpovedať. Potom povedal, že Milana Lučanského zavraždili, hoci teda všetky oficiálne vyšetrovania hovoria, že naozaj spáchal samovraždu. A v podstate sa to tam celé krútilo aj okolo toho, že si vlastne opakovane nahrával svojich podriadených Františka Imreceho, pána Kalavského. Potom povedal, že s Petrom Koščom, to je teda tá šedá eminencia tajnej služby, ho zoznamil Milan Lučanský a že mu ho vtedy predstavil ako poradcu riaditeľa SIS a ako prvý krok chce zriadiť vyšetrovací tým, ktorý má vyšetriť vojnu v policii. Ty si pozeral to vypočutie? A nepozeral som ho celé, videl som pár úrivkov, ale ako nebol som vtedy aktívne pri, počítači, takže iba som vás počúval, ako občas komentujete, respektíve nie počúval, ale v tej skupine našej sme si to, to, to písali, Hej. ale nebol som ja vtedy ako keby schopný ho počúvať aktivne. Ja som druhú polovicu celú pozerala, teda počúvala, Mala som to pustené prísluchovo. Takže blahu nie, ale vypočutie Zuriana. Tak to ma zaujímalo. Jasne, jasne. To malo aj nejaký... a je, je to aj hodnotovo, ale malo jasne. to aj nejaký obsahový zmysel pre moju prácu, okrem toho videa. No a mám k tomu niekoľko poznámok. Prvá je, že okrem takého zasa jedného malého výpadu Igora Matoviča, ktorý opäť vyťahol tangače, lebo začal hovoriť Zurianovi, že je chlap a že teda nenosi tangače, tak okrem toho vlastne to vypočutie... Opo s opozičnej strany, myslím, mal celkom dobrú um, úroveň. Že mám pocit, že, že boli dobre pripravení tí opoziční poslanci, že krá kládli k veci otázky. Vieš, k čomu mám stále taký rozpačitý pocit k bývalému policajnému prezidentovi Spišiakovi, lebo ja vlastne, on vystupuje takým spôsobom, že ty vlastne netušíš, čo on si myslí. Ono to vyzerá, že vlastne s tými všetkými policajtami on je za dobre, pozná sa s nimi, v podstate ich nejako zásadne, ako keby nekritizuje. On potom tom vypočutí povedal, že veď on bude sledovať, či to je všetko zákonné a keď to bude zákonné, tak to bude zákonné a keď to nebude zákonné, tak to nebude zákonné. Tak vieš proste tie, tieto jeho výroky. Mm. Tak ja spíš ak bol v systéme, ako keby niekoľko rokov. No ale už z neho odišiel, hej. Vie, a... že len to moc nevidno. Áno, no od neho je asi ťažké očakávať, že on bude štandardným politikom. Hej? No to je proste také, že, že keď niekto kritizuje novinárov, tak sa viem posadiť a viedim, viem, mu hodiny vysvetľovať nuanci našej práce, prečo sme čo spravili, ako a vysvetľovať mu, že nie všetko je ideálne. A tak na tým asi rozmýšľa aj Spišiak, hej? že proste ako niečo je nejaká predstava o ideálnom hodnotovom šéfovi inšpekcie a niečo je nejaká realita, ktorú ten Spišiak pozná a preto na ňu reaguje trochu iným spôsobom. Tak si k nemu blahosklodnejší, ale myslím, že to vypočutie, ako keby tieto otázky všetky boli on point, ako sa hovorí proste k veci. A čo ma ale prekvapilo, ti poviem, je, že vlastne predseda toho výboru je Tibor Gašpar, obžalovaný Tibor Gašpar, bývalý policajný prezident. A vieš, ono to tak býva zvykom, alebo teda bývalo to tak zvykom aj za smeru, a je jednofarebnej vlády, že predsedovia výboru, majú viesť to rokovanie, ako keby nemajú to komentovať celé, že on má odovzdávať slovo a faktické poznámky a potom povedať, za čo sa hlasuje a viesť to rokovanie. Um, a vždy to ako keby dodržiavali. Že pamätám si prosto, um, keď proste Robert Madej viedol ústavnoprávny výbor tak veľmi striktne, ako keby tú formu oni dodržiavali, alebo dušený aby v kultúrnom výbore a podobne, mohli by sme teraz ďalej menovať, že ako keby tú formu oni dodržiavali, že naozaj viedli celkom profesionálne tie výbory. A Tibor Gašpar vystupoval ako obhajca pána Zuriana vlastne a neustále do toho vstupoval, že vlastne nenechal toho Zuriana ani odpovedať a zaň ho hovoril svoje ako keby názory, svoje detaily z nejakej obžaloby, ktoré on vyťahoval ako keby vytrhnuté z kontextu. A v kombinácii vlastne s Matušom Šutajom Eštokom, ktorý tam stal, tak vlastne Zurian tam mal ako dvoch aktívnych obhajcov na tom vypočutí. A ja som totiž to fanúšik formy, vieš, fanúšička teda, hej. Že ja si myslím, že tá forma je dôležitá a že vlastne s tým rozpadom formy začal Igor Matovič a toto je ako výsledok aj jeho práce, že tá forma sa celá rozpadla, rozplízla a toto ma vyrušilo na tom vypočúvaní. Tak ten rozpad formy, ako sme mohli vidieť v minulosti aj niekde inde. No ale ako, čo sme mohli od nich čakať, hej, že... že oh hlavnou motiváciou Roberta Fica a som paradoxne pomerne dosť prekvapený a ako mu veľmi po ruke ide Matúšu Taještok lebo som čakal, že ten hlas bude aspoň symbolicky robiť takú oponentúru týmto snahám, ale hlavným cieľom Roberta Fica predsa bolo ovládnuť políciu, justičný iný systém, to bolo to, prečo on sa pred tými dvoma, troma rokmi zmobilizoval a šiel do týchto volieb. A všetko ostatné sú len proste ako keby pre neho nádherné bonusy, že bude mať pliv na eurofondy a štát a zase bude môcť by, byť vo svojom žile. A, a proste ľudia ako Tibor Gašpár a, a teraz akože Zurian, ja už teraz si presne nepamätám, že či Zurian, či bol Tibor Gašpar mm, šéfom Zuriana, alebo ako sa tam menili aj s Milanom Lučanským, to už nemám presne túto timeline u každého z nich v hlave. A, ale tak veď oni sú v zásade, a poviem to tak, ako proste sú to že jedna banda, hej. A tejto bande ide svojím spôsobom o, o to, že sa chcú vyhnúť trestnému stíhaniu a chcú, chcú čo v najväčšej miere zahľadiť stopy trestnej činnosti, ktorá sa páchala v čase, keď oni boli v rozhodujúcich funkciách. Tak, akože, tak, hej. A, a v zásade chápu, že to musia vybaviť veľmi rýchlo a preto ako nejaká forma, nejaká nejaká hej, oni si proste budú kryť chrbát, budú sa navzájom, navzájom proste podporovať a čo viac budú sa chcieť snažiť neustále presviečať tú časť verejnosti, ktorá im drukuje že sú na tej dobrej strane práva žiaľ Bohu, idú spraviť všetko, pretože my sa vlastne nikdy už viac v budúcnosti nedozvieme, v mnohých prípadoch, možno nejakých ešte zo pár áno, že kde tá pravda a spravodlivosť bola. A to je vlastne tragédia toho, čo, čo pre nás chystá vláda Roberta Fica. S nimi všetkými proste dohromady. Hej. A opäť poviem, a trochu som z toho v zásade sám si, ja som povedal, že sypem popol na hlavu, ako dlhodobo som razil myšlienku, že ak bola šanca na vznik a demokratickej vlády, tak z hľadiska čísel proste bolo nevyhnutné, aby jej súčasťou bol hlas. Ale čakal som od nich uh, aspoň symbolické, symbolické poukazovanie na nejaké veci. A teraz sa ukazuje, že Robert Fico mal u jednotlivých členov hlasu oveľa silnejší vplyv a oveľa, oveľa silnejšie idú v jednoliatej línii a, a proste ako unášajú právny štát. Hej? A Peter Pellegrini nech boli aké, jeho, jeho, akékoľvek jeho motivácie v čase, keď odchádzal zo smeru, v čase, keď proste ako išiel do tej akože vlastnej politiky, tak ako je za to priamo zodpovedný. A budeme si tomu si pripomínať, lebo on bude kandidovať proste na ďalšie významné funkcie. Tak, veď to môže byť to, čo ich práve spojilo v tej koalícii. Áno, áno. No, pustíme si teraz ten krátky úrivok práve o tom konflikte záujmov s Denisou Sákovou. A ako by ste charakterizovali váš ťah s pani súčasnou ministerkou Sákovou? Tu, do toho vstúpim aj ja, pán poslanec. Držme sa témy. Ja si myslím, že otázky k osobnému životu nie sú na mieste. Dobre? Ja si dovolím, že nesúhlasím, lebo ja som teda, ako videli ste, ako som smeroval teda k tej otázke. Ja, ja len to, vás a... chcem poprosiť, ja už nehovorím, či sa to budete držať a na pánovi kandidátovi je, či bude odpovedať otázky osobného charakteru. Dobre, uh, takže ešte raz poviem, že teda, aká je vaša odpoveď na túto otázku, ďakujem. Môžem, ja môžem úprim povedať. ja si s pani, pani ministerkou týkam, ale ja sa k súkromnému životu vyjadrovať naozaj nebudem. No, inak toto milujem túto odpoveď, Jakub, lebo on vlastne hovorí, že to je jeho osobná vec, to milujem zo všetkého najviac, keď, keď niekto, kto má vyšetrovať ako závažné veci, má priamo napojenie na tú konkrétnu vládu ešte takýmto intimným vzťahom. Vieš, čo mi to pripomenulo? Ja som robila svojho času, ja už neviem, to bolo podľa mňa dva alebo tri roky dozadu rozhovor s ministrom zahraničných veci Maďarska Petrom Siartom. Bol to bizarný zažitok celý ten rozhovor. Pámetný rozhovor, no. Akože okrem toho, že on teda žiadal, jeho tým žiadal, že precisely 20 degrees, musí byť akože v štúdiu 20 stupňov klíma, lebo to bolo v lete. Tak prišiel pán z ambasády 3 hodiny dopredu, vyzeral, že očakáva proste 20 rán bičom. Proste celé to bolo veľmi, veľmi bizarné. No a ja som tam s ním mala vlastne takú pasáž. Jeho odfotili na jachte, taký 20 miliónovej jachte na dovolenke aj s jeho manželkou. A tá jachta patrí miliardárovi maďarskému, ktorý za posledných 10 rokov od Viktora Orbána dostal akože veľmi veľa štátnych zákazok za miliardy eur. Hej. No a že vlastne tá pasáž bola, že som sa ho pýtala, že teda či to vie vysvetliť a že či mu to príde normálne, či mu to nepríde ako konflikt záujmov a on mi stále hovoril, že to je akože his own personal life, hey? že to je proste jeho osobná vec a že on to nebude vysvetľovať, lebo on nebude hovoriť o svojej rodine. Tak to mi príde akože dosť podobné, vysvetlenie, že, že proste, veď jasné, že je to tvoj intimný život, nikto sa ťa nepýta na podrobnosti, ale pýtajú sa ťa na to, že či takýto vzťah máš alebo nemáš. A tento svojský výklad konfliktu záujmov uh, ma veľmi neupokojil, že šéf inšpekcie, nový šéf inšpekcie rozumie tomu, že čo vlastne konflikt záujmov je. ja som videl aj taký názor, že, že uh, osobný život by sa nemal do politického súboja, ale to bolo mne platí len do momentu, pokiaľ tam naozaj nie je založený konflikt záujmov, ako si ho popísala. A to je to proste úplne, úplne zrejme. Hej. Denisa Saková um, sice ako vočine nebolo vedené, vedené žiadne trestné konanie, ale uh, existuje podozrenie, že v, že v čase jej úradovania na ministerstve vnútra, páchali iní, iní ľudia trestnú činnosť. A, a v zásade ako aj... aj tieto... To je tá akcia VATA, to sú tie IT projekty aj na ministerstve vnútra. Presne tak. A aj tieto veci by sa mali vlastne ako keby vyšetrovať. Budúci, alebo teda už ako keby schválený šéf uh, policajnej inšpekcie, ako ide vyšetrovať ľudí, ktorí vyšetrujú tieto trestné činy. No je to proste, proste šialené. Vždy sa veľmi smejem, že keby niekto zobral proste dianie na Slovensku za posledných 5 rokov a proste rozpísal aj všetky tie, tie veci a skutočnosti a trošku by ich uh, okorenil uh, tými priamými citátmi z rôznych nahrávok a trim a neviem čo a napísal by o tom ako keby scenár alebo knihu alebo niečo, tak by nemusel že nič prifarbovať a ako určite by to bol proste šialený politický thriller, bestseller lebo, lebo to je proste neuveriteľné a, a pokračujeme. Hej? Zase tí ľudia sú späť. Hej? A, ako menovanie Zuriana je proste prvá vec a ešte stále nevieme, kto bude šéfom SIS. Ešte stále, stále nevieme, ako keby kto, bude policajným riaditeľom a, a, a podobne. No. no to ešte nevieme, ani kto bude šéfom SISky, ale... Súdna rada. No, poďme k súdnej rade. To tie je bizar. Um... Lebo teda odvolali troch členov súdnej rady pre všetkých, ktorí nás počúvajú a nevedia, aké je zloženie súdnej rady, tak tam sú vlastne súdcovia, ktorí sú volení súdcami. A potom tam ide 9 členov súdnej rady, traja od prezidentky, traja od parlamentu a traja od vlády. Hej, tak je vlastne koncipovaná tá súdna rada. A teraz vlastne je dlhoročný politický spor, že či každá nová vláda si môže vlastne vymeniť tých svojich nominantov. A toto celé svojho času ešte vlastne Radoslav Procházka mi to hovoril v rozhovore asi 2-3 týždne dozadu, že nebude to také jednoduché, pretože kedysi bola členkou súdnej rady pani Kožíková. To bola taká súdkynia ešte za Harabina, akože taká pomerne výrazná a nemyslím to v dobrom. A ona, oni vlastne ju odvolali a, a neviem, či ešte nevláda Ivety Radičovej, myslím, že Lucia Žitňanská a proste ona to dala na ústavný súd, ktorý skonštatoval, že nemôžeš bezdôvodne odvolať člena súdnej rady a musí dokončiť to 5 ročné obdobie, ako keby. Čiže to je jeden precedens, ktorý máme z ústavného súdu. No a ešte bizarnejšie je, že vlastne poslanci Smeru napadli odvolanie členov súdnej rady v roku 2021 za Marie Kolikovej Vyargumentoval to Robert Kaliňák ako právnik strany SMER. 32 poslancov to vlastne napadlo na Ústavnom súde. A argumentovali, že, to robí, že keď takto odvolávaš členov súdnej rady, takže to z nej, z nej robíš politický orgán. A teda, že oni argumentovali, že nemá, nemá, nemôžeš odvolať vlastne členov súdnej rady. A bum, bác, pozri sa dva roky neskôr sme prítom, hej. A najvyššia a Mária tá Maria Koliková tam neviem, že či šlo úplne o, o typické odvolanie. Tam ona dokonca skoro vyjadrila ako ministerka nedôveru a tí, tí, členovia súdnej rady, a nie všetci, dokonca iba, iba dvaja z nich, myslím, sa sami vzdali tých funkcií. Takže to je úplne niečo iné, ako keď vláda včera natvrdo odvolala troch členov súdnej rady. Tým upozorňujem len, že prechýrila pomery v súdnej rade, výrazne v prospech ľudí, ktorí ako keby sú skôr takéto, hľadám správne, správne slova. Skôr harabinovského typu. Skôr harabinovského typu, ale ako toho harabina som tam úplne, úplne, úplne nechcel, nechcel zaviesť. A, a navyše, ak to vláda spravila, tak sa asi nebudú rozpakovať, prevoliť aj tých ľudí, ktorí sú tam navolení za parlament a tým pádom ako keby smer a skrz ľudí, ktorí už v tej súdnej rade sú, vlastne ovládne tú súdnu radu hej? a ovládne, ovládne nejustíciu, čo potom zakladá aj proste, proste ďalšie veci, hoci ten a justícia má veľkú autonómiu. Voči no tak súdna moci. rada má vysoké kompetencie. Oni môžu a. pozastaviť vlastne výkon funkcie sudcu na 12 mesiacov, myslím, až, čiže to nie je úplne sranda. No ale v každom prípade je zaujímavé, vieš čo, ja mám strašne rada totiž to právne dišputy. E, Kubo, ja, ja, proste hrozne ma bavia také právne. Ja vás občas počujem <laughs> o tom neuzrúme. <newsroom. laughs> debaty a že vlastne oni odvolali Evu Mišikovú, Katarínu Javarčikovú a Ludovita Bradača, to je bývalý sudca ústavného súdu, myslím, Katarína Varčiková bola proti Harabinovi ako jedna z mála súdkyň proste otvorene dlhé roky a Eva Mišiková bývala prokurátorka, dnes advokátka. No a vlastne dvaja z nich sa obratili na ústavný súd. Čiže Javorčíková a Bradač sa už obratili na ústavný súd, že či je to teda možné a že sa stiažujú, že ich nemali odvolať. Takže bude zaujímavé, že ako ten ústavný súd e, rozhodne. Ja by som teda asi na ústavný súd nepočúva, ale bolo by lepšie. Ten... Ja viem, že toho majú veľa ale bolo by dobre, keby v takýchto politicky exponovaných veciach akože si trošku švihli, lebo mám taký pocit, že pri niektorých tých veciach, ako je napríklad tá 363 Žilinku a rôzne iné podania, ktoré sú dosť dôležité pre celý tento štát, takže im to trvá dlhšie, ako keby bolo dobre. No, Áno, o, ja teraz, ale sa zase priznám, že úplne z hlavy si neviem vybaviť celé zloženie Ústavného súdu a neviem, ako je on navolený, lebo znova aj Ústavný súd má proste 13, 13 sudcov a ako... A aj, tak budú voliť aj, jedného teraz namiesto miesto Jany Lašakovej. Ale aj tie pozície sú či, do nejakej miery proste politicky ovplyvnené a, a tým, že ten Ústavný súd vlastne vykladá ústavu a rôzne zákony, tak, tak je zaujímavé sledovať, kto v ňom je. Nie je to tak výrazné až ako povedzme v Spojených štátoch, ale, ale proste tiež, tiež to má vplyv. No. Vieš čo, ale akože ja myslím, že tento, toto zloženie ústavného súdu je jedno z tých lepších, ktoré sme mali a myslím, že ako predseda ústavného súdu nie je najodvážnejší predseda ústavného súdu, ktorého sme kedy mali, ale myslím, že ten súd je celkom akože solidný a, a v pohode. Tak veď počka počkáme. ako rozhodnú. No a ešte mi v, tejto, v, tomto kontexte napadlo, že vieš, čo sme zabudli dneska spomenúť ešte, že konečne Maroš Žilinka povedal, čo je jeho zásadné rozhodnutie a dozvedeli sme sa, že nič. Že nič. No ale, ale ako, podľa mňa to jeho zásadné rozhodnutie, že teda zostáva na svojom poste a je pripravený brániť právny štát v jeho ponímaní. Je proste dané aj tým, kto vyhral voľby, lebo myslím si, že by možno iné bolo to rozhodnutie, keby, keby tá konštelácia bola iná. A, takže a veľmi dobre si upratuje, si upratuje nová vládna koalícia celé toto spektrum a proste to je, to je to, čo chceli mať područí a veľmi rýchlo to, to vybavujú. A, a znova zdôrazňujem len, že ešte stále nie sme na konci. A čo je pre mňa fascinujúce, a to sme dneska riešili aj s kolegami na radnejšej porade, že Ranejšia porada to je tá pred tou rannou? <laughs> to, to, je, áno, to je, lebo my máme rannú poradu. A potom máte rán... ešte ranejšiu. A, vidíš, no inak akože, veď počkaj ty na nejaký jazykový zákon, <laughs> to, to, len bude kucopáť sa. Pre mňa teda zásadne, hej, čo som nikdy nebyval na mikrofónoch. ale teda je, je, podľa mňa až ohlušujúce ticho, mám pocit, za akého to ten smer vykonáva. Ako, ako, hm, chýba mi Chýba mi väčší povík proste opozície a hlavne opozície. Ja neviem, že, že či to je proste len dané tou všeobecnou únavou, ale, ale ako veľmi jednoducho to tom, tom, tomu smeru ide. No ale podľa mňa vieš čo, pri tom Žilinkovi, ako keby dlhšie sa hovorilo v kulároch, že to chce zabaliť, že to je proste príliš veľa tlaku a neviem čo teraz vlastne oznámil, že zostáva. Ale musím ti povedať, že veľmi veľa ľudí aj z toho pr právnického prostredia, širokospektrálneho, sa hrozili toho, že on by odišiel, lebo že to, čo by zvolila táto vláda, by bolo násobne horšie ako Mara Žilinka. Aspoň takto teda viacerí hovorili. Áno, počul som túto úvahu. Čiže je to taká neutrálna správa. Ale videli sme aspoň fotografiu Maroša Žilinka po operácii. Oči už nemá okuliare, už teda je bez tohto tak No tak nás updateoval. Ďakujeme za to. Poďme na ďalšiu rubriku. No, kupko máme tu našu obľúbenú rubriku otázky od našich poslucháčov. Si pripravený? Ako vždy. A niekedy aj nie. Tak, poďme na to. Ahojte, čaute. Ja by som mal dve otázky novovzniknuté vlády dostávajú niekedy rôzne privlastky. Um, neviem, či je to iba v Európe, alebo sa tak deje aj u nás doma, ale chcel by som vedieť, aký privlastok by ste vymysleli pre tú našu vládu. A druhá otázka sa týka mimovládek. V Gruzínsku um, keď sa vláda pokúšala prijať taký ten ruský zákon o zahraničných agentoch, tak to vyvolalo veľké nepokoje a protesty. Ja by som chcel vedieť, či sa tak podľa vás udeje aj u nás, alebo to prejde bez povšimnutia. Ďakujem. Toto bol Michal. Tak máš nejaký nickname pre túto vládu, Kubo? Vieš, čo by som ja prijala Robertovi Ficovi, aby to všetci volali zlepenec? <laughs> to, hej, myslím, to je, ale... To je jeho obľúbené slovo. Hej, ale myslím si, že, ho, že má na ňo taký ako keby pomyselný copyright, že alebo... <laughs> ako, mne sa Tisnú v prvej asociácii uh, ako na, na um také tie slova ako tmárska, spiatočnícka, neodborná. Ako bude to pri najmenšom vláda stagnácie. A... Ale nickname, môže <laughs> dať nie komentár. Tak daj ty nickname. No nie, neviem, ja neviem, ja som nemám. ti to poslala dopredu, že to ja musíme viem, nad tým viem. pouvažovať. Uh, uh, lebo si stále ešte myslím, že, že na to, aby, aby sme mohli dať nickname tejto vláde, tak ju potrebujeme proste nasať vo väčšom, vo väčšom uh, rozsahu. Dnes dnes je akože neodborná táto vláda. Dobre, ale že dobre, tak myslím si, že je tam najviac dezinformátorov v histórii slovenských vlád, tak ja by som ju možno zatiaľ, kým nastane to, čo si ty povedal, nazvala, že dezinfovláda. No tak. Uh... A keby sme ju nazvali iba že des vláda? Des, des vláda. No a druhá otázka o tých mimovládkach. Ja si myslím, že Gruzinsko nedá sa porovnávať so slovenskou atmosférou, pretože v Gruzinsku je veľmi silný strach z Ruska, aj proste z historických udalostí a invázie a preto to tam bolo tak veľmi citlivo vnímané ten ruský zákon a preto ľudia boli v uliciach. Ja úplne neviem povedať, že aká bude reakcia verejnosti a neviem si predstaviť, že či to ľudia nejako citlivo vnímajú, ale mimo vládky tu robia väčšinu naozaj ako ťažkej dobrej roboty v takých tých témach, ktoré štát zanedbáva od vylúčených komunit, sociálne služby, prácu s ľuďmi bez domova. Výchova mládeže. Výchova mládeže. Teraz by sme mohli ako keby menovať úplne, že... Športové kluby. Ja neviem, že proste support autistickým deťom to nerobí vôbec štát, to robia iba akože mimovládky. Tak, tak, ja mám pocit, že keby to nejako ako keby znamenalo niečo faktické, okrem toho, že si budeš musieť dať na stránku, že si zahraničný agent, tak nejaká časť spoločnosti sa voči tomuto určite postaví. Neviem, či na ulice. Neviem, či na ulice. Akom možno aj na ulice, ako videli sme to aj pri Huliakovi, že, že environmentovátky dokázali v podstate v relatívne krátkom čase vyzbierať takmer 60 tisíc podpisov pod petíciu proti zvoleniu Huliaka, to bolo ako za týždeň. A ja som preto tak, meno... to je no... vieš, internetový klik. chápem, ale na kliktivizmus alebo klikaktivizmus je prvým predpokladom k tomu, že človek rozoznáva nejaký problém a v dnešnej dobe je to plnohodnotným nástrojom, keďže proste existujú precedenci na to, že úrady sa musia zaoberať aj elektronickými podpismi peticiami. petíciami. Ale a ja som preto menoval trošku iné, iné typy mimovládok ako ty, hej? že ty si naozaj menovala také tie, ktoré riešia kopec dielčích problémov spoločnosti, ktoré sú mimoriadne dôležité a štát na nich kašle. Ale my si musíme uvedomiť, že, že ako mimovlád, ako keby sme zobrali všetkých členov mimovládnych, rôznych mimovládnych organizácií naprieč celou krajinou, tak hovoríme ako o 10 tisícoch až 100 tisícoch, stovkách tisícoch ľudí. Takže ako uvidíme, ako to vlastne tá, tá Ficová vláda bude chcieť zadefinovať a som presvedčený o tom, že bude chcieť zadefinovať a bude chcieť siahnuť aj na asignáciu 2 daní a ako to budú, to budú podľa mňa prvé kroky, Nevil by som sa, ak to budú chcieť upratať od účinnosťou od 1. januára, Ž, že bude to veľmi rýchle zametanie podobné ako vidíme na polícii, ale bude veľmi mi, mi dôležité sledovať, aké tam tie definície budú. A pevne verím, pevne verím, že časť tej spoločnosti a naučená aj po vražde Jana Kuciaka a, a Martiny Kušnírovej proste bude minimálne hlasná netrúfam si povedať, že či to bude na námestiach. Mo, možno skôr nie, ale, ale budeme počuť, že prečas spoločnosti je to problém. Vieš, čo ma inak prekvapilo, ako je to zdanlivo off topic, ale včera som počúvala taký podcast BBC, volal sa, že Good Bad Billionaire a je ako keby každý diel o nejakom od Kim Kardashian až po proste Oprah Winfrey a neviem koho všetkého. A ten podcast sa začína takým disclaimerom, že tento podcast je financovaný zo zahraničia. A má to šoklo, že či majú aj v Británii nejaký takýto zákon pre verejnoprávne médium, že to ma tak ako keby prekvapilo, no tak mimo, mimo tému, ale vlastne trochu v téme, že vlastne ma to tak zarazilo, že asi úplne to, že môže to tak byť aj niekde inde. No? Ale možno majú ako zahraničný grant a veď v zásade je úplne transparentné to, to priznávať, ale, ale opäť si povedzme, že, že mnohé a mimovládne organizácie, ktoré sa naozaj ako keby zaštiťujú tou transparentnosťou, úplne transparentne priznávajú, odkiaľ sú financované mm -hmm. a dá sa to pozrieť na ich stránkach a nie je to, nie je to žiadne, žiadne nové, akože, akože ni, ničím nové. Takže uh, tento symbolický krok, ktorý Fico sice argumentoval, že chce preziať uh, zo Spojených štátov, ale odtiaľ je to je proste úplne si poprie to toho zákony, v zásade kopíruje proste ruský model, ktorý je štýlom ako keby šikanovať mimovládky, ktoré sú ktoré sú potenciálne proste namierené voči tomu, aby ten štát alebo tá vládna moc ľahko ovládla Štát a, a fungovanie spoločnosti. Ďalšia otázka je od Adrien. Napísala, že nám ďakuje za voľnú optimizmu, to asi skôr mne nie tebe Kubo. Ja som od, <laughs> už, už od minulého týždňa som bol celkom optimistický. <laughs> že to každý víkend po piatočku potrebuje, tak piatočkári už dostali tento feedback od nás a poďme teraz na túto otázku. Ahojte, moje meno je Adri a moja otázka reaguje na tlačovku SNS, na ktorú vás, vás a iné médiá nepustili. Čo by sa podľa vás muselo stať, aby ostatné médiá prejavili spolupatričnosť s vami a začali bojkotovať tlačovky. Prípadne, um, ak toto nie je ideálna reakcia, čo je podľa vás ideálna reakcia iných médií na túto situáciu? Ďakujem. Aj my ďakujeme. Jakub, ja si nemyslím, že by médiá tam mali prestať chodiť. Je to aj nereálne, pretože my sme dosť... Um rozdielný s niektorými médiami. Napríklad a sme, sme súkromné subjekty na konkurenčnom trhu. Ako aj je. na konkurenčnom trhu, ale aj hodnotovo s niektorými médiami stojíme proti sebe. Pozdravujeme médiá, ktoré sú 100% vlastnené Pentou. A potom tu máme ešte RTVS, ktorá inak úplne bizárne, ešte sa nič nestalo a oni už rátajú s tým, že sú provladné médium v mnohých oblastiach, takže nie je to vôbec reálne. Ale ja si myslím, že by to nebolo ani dobré že podľa mňa na tie tlačovky treba chodiť a klásť ako keby kľúčové otázky. To, čo by som ako keby asi ja robila, keby som bola, neviem, z televízie Markíza, alebo keby som pracovala ešte v RTVS, je, že by som sa tam vždy nejako spýtala, že proste čím to príde normálne. Ale bizár je, že vlastne už sa to začína diať aj Markíze. Videla som, že Maťa Terekova včera zastavila Radačovského v parlamente, ktorý s ňou vždy nahrával ako poslanec, že nebol to nikdy problém. A teraz jej začal hovoriť, že vlastne oni v tej SNS akože neodpovedajú, neviem čo. A Maťa mu potom hovorí, že normálne mi odpovedzte, že či ste sa vzdali mandátu alebo nie. A on potom teda nakoniec ako privolil, že dobre, tak odpovie, že mali korektné vzťahy. No tak je to teraz také trápenie pre mnohých novinárov. Ono sa to trošku podľa mňa utrasie. Môže sa to utrasie aj tak, že nebudú komunikovať. V pohode však my sa zariadíme tak proste väčšina reportáží bude ako naháňaš niekoho pochodné. No a čo? Hej, práve že to bude aspoň dynamickejšie. Teraz, teraz opäť ty znieš optimistickejšie, ako budem znieť ja. ja. Ja si paradoxne nemyslím, že sa to utrasie. Aspoň... Respektíve takto. Ono sa to neutrasie v tom, v tom celkovom obraze. Ukazuje sa, že uh, tieto strany prestávajú potrebovať tradičné médiá a preto si môžu dovoliť robiť túto selekciu. Hej? Uh, majú proste médiá, ktoré im drukujú, majú uh, rozsiahle uh, informačné kanály prostredníctvom prostr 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 sociálnych sietí a myslia si, že, že, že to im stačí. Uh, uvidíme, čo sa bude diať, keď... Uh, keď v podstate nebudú naplňať tie svoje sluby, ktoré cez tieto kanály slubovali ľuďom a či ich tí ľudia začnú ako keby, ako keby kritizovať, ale neutrasie sa to. A to sa, to sa môžeme my, my, my Ale môže ja staviť. som myslel, že utrasie je tak, že sa zariadíme. Ako veď pre ano, mňa to, to nie, hej, nie je koniec sveta, keď nebude so mnou Andrej Danko komunikovať, no tak nebude komunikovať, hej, tak budeme pozývať všetkých jeho kritikov, ktorí prídu do štúdia nakladať na ňo a keď nebude chcieť sa dosť obhájiť, mne to je jedno. Hej, akože ja by som rada priniesla pohľad aj rozhovor s Andrejom Dankom, pretože si myslím, že si to akože naši diváci, poslucháči a čitatelia zaslúžia a že určite nejaký z nich aj volili možno SNS a že proste je to fér a ten priestor mu budeme pravidelne ponúkať, ale keď sa rozhodne neprísť, no tak mne je to ako, ja nebudem teraz každý večer zaspávať, že preboha Andrej Danko má aj dneska odmietol. Vieš, ako, nie, ne, nemáš to tak? Nie, nemám to takto. <laughs> a možno, možno keby, si to, keby to tak bolo, tak veľmi rád príde. <laughs> <laughs> Takže proste tak som to myslel, že utrasí sa to, že sa všetci zariadíme, nastavíme sa, lebo zatiaľ nie je jasné, ako to bude. Mne napríklad veľmi veľa aj poslancov smeru že počkáme si na programové vyhlásenie a potom k vám prídem. Hej, už niekoľky toto povedali. Lebo tiež si musia oni ujasniť v tej koalícii, že čo sú teda priority, čo idú presadzovať, čo neidú presadzovať. Tomu prakticky úplne rozumiem. Takže podľa mňa sa to ako keby utrasie a usadí potom 15. novembri, keď príde do, pr do parlamentu programové vyhlásenie vlády. A útrasie sa to práve v tom zmysle, že niekto nebude chodiť, niekto bude chodiť a my sa proste zariadíme. Áno, s tým, s tým to súhlasím. A teda podpisujem ešte, ešte jednu vec, že alebo respektíve na tú druhú otázku, ako by mali novinári postupovať, tak ja si myslím, že by bolo zaujímavé, keby novinári, ktorí majú stále prístup na tieto tlačovky, kládli aj tie, aj tie kritické otázky. Hej. Ale nedá sa očakávať, tak ako Zuzka povedala na začiatku. No proste my sme samostatné subjekty s rôznymi pohľadmi, s rôznymi vzťahmi, takže, takže tak. Hm. Poďme ešte na náš záver. A teraz prichádza Trpký záver. Trpký záver. Odhalenie. No ale pred tým odhalením ti poviem, že prišiel nám veľmi pekný e-mail minulý týždeň od Lenky. Nejaké časti ti prečítam. Dobre? A prečo si mi ho neprposlala? No šetrila som si to na túto chvíľu. Ja, Lenka nám napísala, dobrý deň, vaše podcasty počúvam už dlhšiu dobu a odkedy som sa presťahovala do Švedska, tak ich počúvam ešte pravidelnejšie. Každú sobotu má opakovane poteší aj povolebný špeciál, bolo by super, ak by ste v tom pokračovali. Pred voľbami sa veľa diskutovalo o odchodoch zo Slovenska. Pre mňa návrat domov do Bratislavy nebol medzi scenármi dohľadnej doby. Počas školy a ja po nej som sa pohybala v akadémii, v neziskovom sektore, väčšinu času v ľudskoprávnom. Keď som odchádzala zo Slovenska, tak to bolo s pocitom, že robím dobre pre svoje mentálne zdravie, lebo ma reakcie na moju prácu často frustrovali a tým svetlým momentom sa to nedarilo dlhodobo vyvažovať. Aj vďaka vašim podcastom, vrátane diskusí s Jakubom, ste ma ale dostali k tomu pozerať sa na odchody inou optikou. O pol roka sa budem rozhodovať, či v zahraničí ostať alebo sa vrátiť a musím priznať, že sa pre mňa návrat reálne stáva možnosťou. Samozrejme, nie je to iba dôsledkom počúvania podcastov, ale musím uznať, že mali nezanedbateľný efekt na moje uvažovanie. Verím, že sa v podcaste rozhodnete pokračovať. Prajem príjemné rozhodovanie, napísala Lenka. Mňa to až tak dojalo. To je super, Lenka, no. Ďakujeme veľmi pekne, Lenka, a pozdravujeme. Ja jej držím palce. Ja som jej odpísala, že ti to odtlmočím a že držíme, držíme jej palce v tom rozhodovaní. No a teraz prichádza vlastne to trpké odhalenie, že toto je posledný krát, čo sa počujeme v povolebnom špeciáli. Pretože sme si to dali dú, ako dú, takú ako takú minisériu predvolebno povolebnú. Dohodli sme sa, že to budeme ťahať, kým sa nezostaví vláda. Čo ale neznamená, že tento podcast sa neobjaví v nejakej oprašenej, novšej, stabilnejšej forme od nového roka. Lebo? Lebo v marci nás čakajú prezidentské voľby. Tak. Čiže možno budeme mať nejaký iný názov ako tento na kolene vytvorený povolebný špeciál Dobré ráno, lebo je to predsa len trošku dlhý názov, tak nejaký si vymyslíme. Ak máte nejaké nápady, tak ich pošl pošlite Zuzke na mail. A teda mm, v prvom čtvrť roku sa asi budeme znova počuť, všetko tomu nasvedčuje. No a Jakub, nepustím ťa bez našej záverečnej pozitívnej rubriky, lebo nemôžeme to zakončiť takto deziluzórne. Takže povedz mi, že čo pekné si zažil, čo zaujímavé si čítal, videl, čokoľvek z toho príjemného, čo ťa postretlo v živote. Bol som 5 dní na mojom obľúbenom mieste s pre mňa najkrajším výhľadom na Slovensku na Orave a brúzdal som tam po lesoch krásne sfarbených. Našiel Našli sme bedle, iné sme moc nenašli, chceli sme aj sušiť, ale spravili sme si aspoň bedle na grile. Takže, takže že bolo tam krásne, trošku mi to dodalo taký, takého oddychu, potom, potom uplynulo mesiaci. A veľa som vypol, takže som ani, ani nečítal, ani nesledoval nič také, také prevratné. Pre Čítal som opäť uh, science fiction čínskeho autora, ktorý sa volá Problém troch telies, meno nevyslovím, lebo by som to zbytočne skomolil. Tak, tak, taký som mal. A o čom um, je to tí, science fiction? <laughs> um, nejaké apokalyptické? No tak uh, udržme to v pozitívnom závere. <laughs> závere. No, uh, ja som... Uh, akože mňa, počujeme, ja viem, že to úplne natešenie, ale potešilo ma, že vo štvrtok odsudil súd Dominika Ferryho, bývalého poslanca za TOP 09. Vôbec ma nepotešilo, čo robil, ale potešilo ma, že teda si vypočul trest 3 roky nepodmienečne. Samozrejme on sa ešte odvolal, uvidíme, ako to dopadne. Ale to, že súd rozhodol o tom, že naozaj znásilnil dve ženy a jednu sa pokúsil znásilniť v poslaneckej snemovni, inak to je úplne... Šialené, tak to je myslím, že dobrá správa pre všetky ženy v Česku. Dúfam, že aj my sa k tomu nejako postupom času prepracujeme. A je to aj preto, že ja si pamätám, že toto sa rozprávalo, v... ja chodievam teda do Prahy, netvorkujem tam veľa s novinármi, aj s mladými ľuďmi, ženami a, a ja som toto proste 5-6 rokov dozadu počúvala o Dominikovi Ferim, že vlastne je známy tým, že... Uh, na... že je predátor. Áno, že je predátor a že si treba na ňo dávať pozor. Ja som s ním teda robila rozhovor. Dávno, dávno, keď mal podľa mňa ešte len nejakých 18 rokov a kandidoval ako úplne najmladší poslanec a vtedy som to o ňom ešte nevedela. A bolo pre mňa trošku bizarné, ako si robil tú kampanu, lebo doteraz si pamätám, že pri obchodnom dome chodov v Prahe proste rozložil cymbalovku, akože on, ono robil folklor predtým a celé to bolo vlastne tým, že on je mulat, tak proste v tom kroji také vyšívanej košielke to akože bolo, bol to taký zaujímavý kontrast. A on tam proste otvoril domácu a nalieval ľuďom, ktorí šli do metra proste domácu a za tých 4-5 hodín, čo tam stál, bol proste našrot. Hej, lebo z každým si pripil. Bolo to že úplne a... zvláštna kampaň. Uh, zacielená na mladých samozrejme a chlastanie, hej. A ja som si vtedy povedala, že to je čudné, hej. Že však dobre, sympatické, že mladí ľudia idú do, do, politiky, ale že zvláštny typ uh, kampane. No a potom som o ňom počúvala teda toto a od toho momentu som si povedal, že nikdy Dokonca keď som robieval live streamy počas pandémie každý deň, tak mi všetci stále písali, že prečo neurobím live stream s Dominikom Ferim a ja som v jednom live streame povedala, tak ako pomerne rázne som zareagovala, že nikdy v živote, pretože už som mala o ňom ako keby tieto presne uh, historky, čo o ňom chodili a všetci, že prečo, prečo, veď on je akože super a tak. No a tak teraz myslím, že Zdá sa mi síce 3 roky trochu málo, ale je to dobrá správa pre ženy. To som, to som chcel povedať, že ako neviem ja hodnotiť tieto, tieto roky, ale tiež pocitovo, ako keby z hľadiska toho, čo som si o tom súde prečítal, mi prišli tak, tak zvláštne málo. No. Hm. Ale to asi by museli odborníci povedať, že ako sa toto posudzuje. A teda najväčší bizarný moment toho je, že súdkyňa v rozsudku povedala, že keď vypovedali tie obete tak on bol vlastne vo vedľajšej miestnosti, to sa tak robí, že keď je takýto nejaký čin, tak ho môžu ako keby dať vedľa a on to tam pozera online, aby sa s ním tie obete nemuseli traumaticky znova stretnúť a že sa pri jednej výpovedi z tých obetí tak náhlas smial, že to bolo počuť až do sudnej siene, tak to som si hovorila, že to ľudský, to už je taký odpad trošku. Áno, toto, toto, toto som zaregistroval ja. Yeah. Toto v každom prípade je to naozaj dobrá správa a dúfam, že my na Slovensku sa k tomu pridáme a tiež trošku lepšie začneme vyšetrovať tieto trestné činy. My o tom samozrejme budeme písať stále, v sme a Jakub Filo, zástupca a redaktorky denníka Sme, on to bude potom editovať a vydávať. Jakub, ďakujem ti veľmi pekne za túto našu krátku, ale intenzívnu jazdu. Ďakujem aj Jazuska. Bolo to veľmi príjemné až na jeden diel, kde sme sa trošku povadili a to je dosť veľký úspech podľa mňa. <laughs> akože na nás dvoch, že no. iba v jednom dieli sme sa povadili. <laughs> nie, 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 myslím si, že proste obrusujeme hrany a veď ako aj, aj konštruktívna zvada je vlastne pozitívna. Presne tak. Jakub Filo, zástupca šéf-redaktorky Sme. A Zuzana, a Zuzana Kováčič hanzelová už som sa to naučil. Redaktorka, moderátorka, áno, som to ja. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste boli pritom s nami. Na budúcu sobotu sa už nepočujeme, ale stále sme tu pre vás dobrým ránom, s piatočkom, s dejinami, s ľudskosťou a všetkými ostatnými podcastami. Dúfam, že nám zostanete verní aj naďalej. Majte sa pekne. Ahojte.